Trenčianskom samosprávnom kraji budú mať v nasledujúcom volebnom období väčšinu poslanci za stranu Smer sociálna demokracia. Rozhodli o tom voliči v sobotnejších voľbách. Rovnako tak aj kandidát Smeru SD Jaroslav Baška sa stal predsedom samosprávneho kraja. S počtom hlasov 43 745 už v prvom kole výrazne porazil druhého najsilnejšieho kandidáta Jozefa Lohyňu, ktorý získal 16 111 hlasov. 53,45% volebný výsledok v prospech Jaroslava Bašku ukazuje, že druhé kolo volieb na post trenčianskeho župana potrebné nebude. 25 poslaneckých kresiel v zastupiteľstve TSK obsadia poslanci strany Smer SD. Pravicová koalícia zložená zo strán KDH, SDKUDS, Most Híd, Nová väčšina dohoda, SAS, OKS bude mať v krajskom parlamente 8 poslancov, jeden poslanec bude zastupovať zmenu zdola, Demokratickú úniu a 11 poslancov bude nezávislých. Najväčší volebný obvod Prievidza bude mať v zastupiteľstve TSK 10 poslancov, z toho u 8 sú zo strany Smer SD, jedna poslankyňa z pravicovej koalície a jedna nezávislá. V poradí podľa počtu získaných hlasov do poslaneckých lavíc za náš okres zasadnú Katarína Macháčková, Jozef Stopka, Jan Cipov, Mohamed Hemza, Štefan Gaman, František Tám, Eleonora Porubcová, Štefan Miartan, Richard Takáč, Jan Bodnár. Volebná účasť v Trenčianskom kraji bola najnižšia na Slovensku, dosiahla 17,37%. Z celkového počtu 494 864 zapísaných voličov komisie vydali 86 337 obálok. O priebehu volieb v našom okrese pripravujeme samostatnú reportáž. Pozrieť si ju môžete v piatok.